Adam Bleakney je olympijský atlét. V pretekoch na vozíčku v austrálskom Sydney bol Adam členom paralympijského tímu Spojených štátov a bol aj členom tímu, ktorý reprezentoval Spojené štáty v Lille vo Francúzsku na svetovom šampionáte v roku 2002. V roku 2002 skončil Adam na bostonskom maratóne v prvej desiatke. Adam bol vždy atlét, ale nie vždy súťažil na vozíčku. V detstve a v dospievaní hral Adam bejzbol. Počas štúdia na strednej škole boli jeho hlavným mimoškolským záujmom bejzbol a wrestling. V júli roku 1995 Adamovi, študujúcemu na univerzite v Colorade, dramaticky zmenila život nehoda na horskom bicykli. Najprv sme sa s mojím najlepším kamarátom spúšťali z kopca. Prebral som sa medzi stromami, evidentne som preletel cez bicykel a narazil hlavou do stromu. Videl som poškodenie miechy a myslím, že tento okamih vyvolal šok uvedomiť si, kde ste, čo sa stalo a ako bude vyzerať život ďalej. Život bude iný, než som si predstavoval. Uvedomil som si to v 19 rokoch. S poškodením miechy Adam nemohol chodiť, ale stále mohol pretekať. Adam absolvoval vysokú školu a získal magisterský titul na žurnalistike. Tiež medzinárodne súťaží ako člen paralympijského tímu Spojených štátov a je zasnúbený z Mary. Adamovo poškodenie spolu s jeho energickým životným štýlom vyžadovalo viac než intenzívnu rehabilitáciu. Vyžadovalo aj zmenu, odvahu a v mnohých smeroch nový prístup k životu. Jednou zo zmien Adamovho života je intermitentná samokatetrizácia, ktorú teraz pravidelne používa na vyprázdnenie močového mechúra. Vylučovací systém človeka sa skladá z niekoľkých hlavných častí. Obličiek, močovodov, močového mechúra, močovej trubice uretry a zvieračov. Obličky vytvárajú moč odfiltrovaním škodlivých látok z tela. Z obličiek odteká moč dvoma úzkymi trubicami, zvanými močovody a zhromažďuje sa v močovom mechúre. Keď sa močový mechúr naplní, cez miechu prejde signál do mozgu. Keď sa človek potrebuje vymočiť, mozog pošle signál cez miechu naspäť k svalom zvierača. Následne sa zvierače uvoľnia, takže moč sa vypúšťa z močového mechúra. Moč vyteká močovou trubicou von z tela. U osoby s poškodením miechy ako u Adama sú signály medzi močovým mechúrom a mozgom rozpojené, takže človek potom musí vyprázdňovať močový mechúr iným spôsobom, ako napríklad intermitentnou samokatetrizáciou. Intermitentný katéter Advance Plus od firmy Hollister využíva inovácie a pokročilé technológie, ktoré pomáhajú získať späť sebadôveru a povzbudenie do života. Unikátne aplikačné zakončenie pomáha predchádzať infekciám močového ústrojenstva. Ochranné viečko s krúžkom pomáha udržiavať sterilitu aplikačného zakončenia a je navrhnuté tak, aby ho mohli ľahko odstrániť i osoby s obmedzenou zručnosťou. Gélový zásobník umožňuje použiť katéter bez doplnkovej lubrikácie, vody alebo iného prípravku a výrazne hladké vývody poskytujú maximálny komfort. Spočiatku, keď som začal s katetrizáciou, tak som mal obavy, ale potom si uvedomujete, že je to rýchle, ľahké a nezaberá mi to toľko času ako iné spôsoby. Pred použitím intermitentného katétra InCare Advance Plus si najprv umyte ruky jemným mydlom a vodou. Potom rozlepte balenie a vyberte Advance Plus. Z konca katétra odstráňte modré ochranné viečko s krúžkom. Ochranný kryt je navrhnutý tak, aby ho mohli ľahko odstrániť i osoby s obmedzenou zručnosťou. Držte zásobník gélu v jednej ruke a druhou rukou posúvajte koniec katétra dopredu, kým nezaplní aplikačnú špičku. Uistite sa, že katéter nevyčnieva z aplikačnej špičky. Potom odložte katéter na otvorený obal a buďte opatrní, aby ste nekontaminovali sterilnú špičku. Teraz si očistite okolie otvoru močovej trubice jemným mydlom a vodou, navlhčeným obrúskom bez alkoholu alebo antiseptickým tampónom.
uchopte katéter za gélový rezervoár a zasuňte aplikačnú špičku do močovej trubice. Gélový zásobník zabezpečuje lubrikáciu katétra. Aplikačná špička pomáha udržať katéter sterilný a bráni mu v kontakte s baktériami, ktoré sa môžu vyskytovať na konci močovej trubice. To pomáha znižovať riziko infekcie močových ciest. Pri pohybe katétra cez uretru poskytujú hladké vývody katétra maximálny komfort. Pokračujte v zasúvaní katétra, kým nezačne vytekať moč. To vám signalizuje, že ste v močovom mechúre. Držte hadičku katétra v močovom mechúre, kým moč neprestane vytekať. Potom mierne vysunte katéter asi o 2,5 cm, aby sa močový mechúr úplne vyprázdnil. Nakoniec celý katéter pomaly vytiahnite. Zberné vrecko pred jeho likvidáciou vyprázdnite tak, že odtrhnete roh vrecka na mieste zárezu a vylejete moč do toalety alebo zberného zariadenia. Nikdy nesplachujte katéter do toalety. Musíte ho vždy správne likvidovať zahodením do odpadkového koša. Nakoniec si sterilne umyte ruky mydlom a vodou. Pre Adama Blíknyho rovnako ako pre ďalších, ktorí sú závislí od intermitentnej katetrizácie, predstavuje intermitentný katéter InCare Advance Plus od firmy Hollister všetky možné výhody. Technológie pre sebadôveru, inovácie pre život.